Asi vám dám hnedka slovo, vy sa uvedete sama. Že? Ďakujem. Dobrý deň, ja prichádzam teda z ústavu, ktorý má na starosti maturitu, testovanie deviatakov a nejaké tie medzinárodné štúdie. Čiže zaoberá sa predovšetkým výsledkami merania, meraním výsledkov vzdelávania. A asi sem patríme, lebo nielen sme plošní, ale aj celoplošní na Slovensku. A toho sa hneď niekto chopil a potreboval naše výsledky a potom prišiel s požiadavkou, že poďme podľa toho určovať kvalitu škôl, z čoho sme dostali mierne povedané obavy. A z toho aj vznikol výskum na NUCEME, podnietený takou skupinkou siedmých statočných, ktorí sa rozrásli potom na 12 a išli sme niečomu čeliť. Kde sa to posúva? Tuto asi. Takže toto je hlavné naše motto, ktoré vzniklo z tej politickej požiadavky hodnotiť podľa výstupov v maturite a v testovaní deviatakov kvalitu škôl. Sme si vedomi, že najprv si treba povedať, čo je to tá kvalita, ak chceme o tom hovoriť v školy a potom sa vyjadrovať k tomu, čo vlastne ideme merať. To mal by byť ale celospoločenský záujem. Takéto fórum nevzniklo, tak sme si vytvorili aspoň takéto motto. No a ešte sa riadíme tým, čo je v kvantitatívnych meraniach smerodatné, a síce, že tá štatistika by sa mohla byť pre nás dosť dobrým argumentom. Takže, čo nás zaujímalo? Zaujímalo nás to, čo pôsobí na školskú úspešnosť. V tom týme je štyria psychológovia, dvaja sociológovia a vybrali sme isté aspekty, ktoré môžu nejakým spôsobom podmieňovať školskú úspešnosť, aby sme rozdrobili tú predstavu o tej kvalite vzdelávania, ako je ona viac dimenzionálna a nemožno je prácu jednej školy svrknúť do jedného čísla, aká bola pôvodná predstava tých ambicióznych zadávateľov úlohy. Čiže máme na mysli, že ten vývoj žiakových schopností spočíva v podpore učenia sa a v kvalite vzdelávania. Kvalita vzdelávania patrí do tých kvalitatívnych štúdií a my by sme sa mohli pozrieť, čo patrí do podpore učenia sa. Bolo už tu aj predtým zmienené, aké asi interakcie tam môžu prebiehať. Toto sme mali na pamäti a vybrali sme si akési oblasti, v ktorých by sme sa mohli hýbať. Socioekonomický kultúrny status žiaka, to je informačný dotazník, štúdie PISA, asi intelektuálne schopnosti, ktoré žiak má, ktorými psychometrickými metodami by sa dali testovať. A potom boli dotazníky postojové v oblasti motivácie žiaka k učeniu a potom obrovský balík týkajúci sa klímy, školy, triedy, proste v tom najširšom slova zmysle. Z toho socioekonomického kultúrneho statusu, tam z 15 položiek, ako keby sa nám podarilo určiť 3 latentné premenné, ktoré sme potom vzťahovali ku tomu školskému úspechu žiaka. Pre určovanie intelektu sme používali test všeobecných schopností, a síce len 2 subtesty. V predchádzajúcom projekte sme si overili, že pre rýchlosť a všetko to, čo potrebujeme stihnúť, už sa musíme uskromniť s tými 2 verbálnym a numerickým testom. Motiváciu žiaka sme určovali pomocou dotazníka pani Pavelkovej a pana Hrabala z projektu Cesta ke kvalite. A odtiaľ sa faktorka nám spravila 3 akoby faktory: potreba úspešného výkonu, čím sa preto, aby som sa vyhol v neúspechu, alebo mám to vôbec nezaujíma učenie. Takže to je ten tretí faktor. No a v klíme školy sme merali jednak interakčný štýl riaditeľa, klímu pedagogického zboru, klíma v škole a v triede, interakčný štýl učiteľa a inklúziu. Myslím, že to je všetko.
No a zase za tú školskú úspešnosť sme považovali úspešnosť žiaka v tých našich celoplošných testoch. Tak tu je tá vzorka, my pracujeme s takýmito veľkými číslami, neviem, kedy sa zjaví ten 5 minút papier, lebo potom už odovzdávam slovo kolegyne. Ja by som to len rýchlo skrátila, že máme isté zistenia, ktoré sme publikovali a publikovať ešte budeme, ako pôsobí socioekonomický kultúrny status na vzdelávanie, ako motivácia. Už ide papier, tak prejdeme k odverbálnych typom, k vizuálnym a rýchlo vám ukážem len toto tu, že vyšlo u piatakov. A potom vlastne sme sa vyhli tomu preceňovaniu socioekonomického kultúrneho statusu, keď sa ukázalo, že tie verbálne a numerické schopnosti napredujú. Ja už naozaj končím a nechám slovo kolegyni. Veľmi rýchlo preletím, čo je PISA, pretože je dosť veľmi pravdepodobné, že ste sa už s týmto medzinárodným meraním stretli. A potom by som vám rada ukázala niečo, čo som urobila špeciálne pre vás. Takže viac ako 500 000 žiakov na svete sa zúčastňuje medzinárodného merania PISA. Jeho veľká výhoda je, že okrem zisťovania, čo žiaci sú schopní použiť, aké vedomosti, tak máme tam aj dotazníky. A práve dotazníky sú to, čo robí PISU zaujímavejšou. Kolegynka už spomínala sociálne zázemie. V tomto prípade PISA definuje index ESCS, ktorý je vlastne kultúrno-ekonomicko-sociálny status žiaka. Veľmi zaujímavé je sledovať vplyv jednotlivých štýlov učenia, ktoré preferuje žiak, na výkon. A možno, že pre vás bude najzaujímavejšie sa pozrieť na faktory, ktoré odrážajú vzťah k matematike. Keď si spomeniete na seba, keď ste mali 15 rokov, mali ste radi matematiku? To je len otázka, na ktorú nečakám odpoveď. Ja hej. A ako to vyzerá s 15-ročnými žiakmi na Slovensku a v Čechách teraz? Tvrdenia od štúdiu matematiky a miera súhlasu. Čo je zaujímavé? Sme blízki a sme veľmi rozdielni. Na Slovensku vyše 50% 15-ročných si myslí, že jednoducho nie sú dobrí v matematike, čo má celkom devastujúce následky. V Českej republike je to 42% a naozaj aj Česká republika v tomto meraní dosahuje výkon na úrovni krajín OECD. Slovensko v roku 2012, čo je posledný uzavretý cyklus, bolo, žiaľ Bohu, signifikantne pod priemerom OECD. To nie je všetko. Keď si zoberieme žiakov bývalého Československa, podľa súhlasu a nesúhlasu práve s týmto výkonom, s týmto výrokom a nielen s ním, že v matematike nie sú dobrí, ale aj s ostatnými výrokmi, ktoré mapujú postoj k matematike, napríklad, že na hodine to bude ťažké, už spomínaný výrok, potom obávam sa, že dostanem zlé známky, pri riešení úloh som nervózny, bezmocný a ešte aj z domácej úlohy je niekto nervózny. Skrátka, vidíme, že tí, ktorí s týmito negatívnymi výrokmi nesúhlasia, dosahujú úplne iné skóre ako tí, ktorí prikývkujú, že áno, bude to ťažké, bude to zlé. To vás určite ako psychologov neprekvapuje. Zaujímavé je, že v matematike nie sú dobrí, dobre, to vieme, že to je vyše polovica tých slovenských žiakov, asi 40% českých, ale keď sa pozrieme na tých, ktorí netvrdia, že sú dobrí, ale nesúhlasia s tým, budem zjednodušene hovoriť, že si veria. Dúfam, že mi to zjednodušenie prepáčite kvôli tomu, aby som sa nevykeciavala dlho. Tak si všimneme, že vlastne slovenskí a českí žiaci, ktorí si veria, majú veľmi blízke skóre. Ale nielen to. Tí, ktorí si myslia, že nie sú dobrí, samozrejme, sa tam nabaľuje ďalšie obavy. A čo je zase paradox, je, a to je paradox špeciálny na Slovensku, že... Pardon?
že takmer tretina z nich ale stále tvrdí, že oni nie sú dobrí, ale dostávajú zlé známky. No toto sú všetky tie obavy, ktoré sú spojené s matematikou, že sú strach a nervózni a podobne. Samozrejme, keď si myslí, že je dobrý, tak že nie je dobrý, má podstatne nižšie skóre, ako keď si myslí, že je dobrý, keď si verí. A úplne posledná vec, ktorá je nachystaná, v PISE, v matematike, chlapci majú vo väčšine krajín signifikantne vyššie skóre ako dievčatá. A dievčatá si aj častejšie myslia, že nie sú dobré. Ale keď porovnávame skupiny tých, ktorí si veria, a skupiny tých, ktorí si neveria, tak zistíme, že schopnosť byť dobrý v matematike, vyjadrené dosiahnutým skóre vo výkonovom teste, vôbec nezávisí od konkrétneho chromozomu X, Y, ale od toho, ako sa stavia k matematike a k svojim vlastným schopnostiam daný žiak. A to je už naozaj všetko. Ďakujem veľmi pekne. Já vám taky děkuji za příspěvek i za časovou disciplínu a o to víc prostoru teď jsme našetřili na případné dotazy a nebo náměty k, tady k tomu docela, jak bych to řekl, alarmujícímu zjištění, když ono, o co jde, že jo, jde o to, nerozumím matematice a proto k ní nemám, vím to, protože mám špatný známky a proto k ní nemám dobrý vztah a proto k ní nemám nějaké dobré postoje, že jo, a obávám se jí, tam ta příčina, následek, asi to neumíme říct, nebo umíme, nebo opravdu, to by byl můj dotaz na autorky příspěvku, jestli to vnímáte tak, že ten postoj je to prvotní a to ovlivní tu schopnost, nebo ten výkon. Takže jdem dopredu, naspět k vám. Ono je to asi tak, keď som si pozrela, že oni môžu mať rôzne tie ďalšie obavy. A tí, ktorí si myslia, že som dobrý, ja to zjednoduším, hej, nesúhlasia s výrokom, že nie sú dobrí. Čiže čo si myslia, že sú dobrí, tak môžu mať ešte nejaké obavy, že to bude ťažké a podobne, ale majú ďaleko vyšší výkon ako tí, čo neveria sami sebe a majú tiež trebárs jednu, dve obavy. Tam to bol jeden z tých grafov, ktoré som tak nejak preletela, aby som nezdržiavala. Jednoducho, ďaleko podstatnejšie sa ukazovalo to, či sám sebe verí, ako to, či má ešte nejaké také nepríjemné pocity, že čo keď to bude ťažké a čo keď budem nervózny. Takže tá seba dôvera mi vychádzala ako absolútne kľúčová, čo sa týka dosiahnutého výsledku. Samozrejme, tí, čo si veria, oveľa častejšie tie obavy nemajú. A druhá vec, a to zase ako, to ako psychológovia veľmi dobre viete, že keď si myslím, že v niečom som dobrá, tak venujem tomu ďaleko viacej času, som ďaleko viac usilovnejšia, lebo verím, že tú úlohu dokončím. Takže to už je v parketa, kde ste vy ďaleko viac doma. Ja by som ešte odprezentoval taký maličký výsledok jednej kolegyne z týmu, kolegyne Barkavy, ktorá zadávala aj dotazník anxiozity, teda motivácie k výkonu, kde bola anxiozita brzdiaca výkon, ktorá je silnejšia u dievčat, a anxiozita posilňujúca výkon, ktorá je zase silnejšia u chlapcov. Čiže tam aj toto môže zohrať rolu, že a do akej miery si verí a že je to aj intersexuálne rozdielne. Vo všeobecnosti to platí tak, že dievčatá v tej matematike sú niekedy viac úzkostlivé, viacej si kontrolujú to svoje riešenie, viacej energie strácajú kvázi aj zbytočne. To kolega z Českého centra na to nám krásne ukázal, ako to potom funguje v praxi. Tiež, čo majú medzinárodné meranie na starosti. Takže ten prístup je trošku iný. A ešte jeden dovetok. Asi to je škola schopná nejakým spôsobom ovplyvniť, lebo sme sledovali skupinu 2500 žiakov medzi prvým a štvrtým ročníkom stredných škôl a anxiozita sa zmierňovala u tých dievčat, tá brzdiaca. Že si to zlepšovalo? Áno. Ja. Ďakujem. A pátram po zvednuté ruce. Ja asi
využiju jenom k poznámce, protože pokud ten výzkum, jak se ukázal, že 50% 15-letých na Slovensku a 42% 15-letých v Česku si myslí, že nejsou dobří v matematice, což je opravdu, jako mě to číslo překvapilo, je fakt velké, tak kde jsme udělali chybu v tom procesu, že jako 40% našich žáků si myslí, že opravdu nejsou dobří v matematice a ono se to totiž s nimi nese. A my se často setkáváme i při těch přijímačkách a hlavně teda po nich s takovým drobným šokem, že já se přece hlásím na humanitní obor proto, abych už nemusel v životě matematiku použít. A oni ale budou muset používat, takže máte třeba i nějaký návrh, jak tohle, jako jak s tím pracovat dál na úrovni těch škol? Skôr, než by som povedala, či to je viac alebo menej, tak bolo by fajn urobiť medzinárodné porovnanie. Možno, že s tými 40% ste úplne v pohode. Možno ste dokonca nadpriemerne sebavedomí. Ja som, keďže to bolo naozaj špeciálne robené na túto konferenciu, tak som si povedala, čo bude najzaujímavejšie, ako zobrať českých a slovenských žiakov. Takže kompletný obrázok je vtedy, keď tam dáme jednoducho všetky krajiny a potom zistíte, či tých 42%, alebo koľko to bolo, cez 40%, či je veľa alebo málo. Tam vidím. Mně to nedá, já jenom bych chtěla k tomu říct, co nám trošku v té matematice chybí. Určitě jste v tisku zaznamenali, jak se hovoří o matematice profesora Hejného, takže ty výsledky, nebo my zatím nemáme výsledky, jak souvisí obavy studentů s pojetím matematiky, jakým způsobem jsou vyučování. A de facto od těch dětí, když je sledujeme ve školách od prvního stupně, kteří pracují tou matematikou profesora Hejného, tak matematiku milují, je to jejich nejoblíbenější předmět, výsledky v takových těch testech porovnávacích klokánek a cvrček, což je matematika třetí ročník a pátý ročník, mají hodně vyšší, zejména v těch logických úlohách. A zatím doposud nebyla udělána žádná komparace, že bychom se podívali na výsledky těch studentů, žáků podle pojetí matematiky, tak jak jsou prostě vzděláváni. A to nám tady chybí, už se něco rozjíždí. Mělo by se na těch výsledcích matematiky pracovat na tom, jak děti tu matematiku vnímají. A přestože ta matematika je zase kritizována samozřejmě tím tradičním přístupem, tak asi potřebujeme ty výsledky, abychom se podívali, jaké to bude u těchto dvou skupin žáků. Takže to jenom za Českou republiku, že tam máme spoustu ještě jakoby otazníků a mezer. Ja som diplomantka pana profesora Hejného. Čiže už som sa prezradila, nie som psychologička. A uderli ste klidne po hlavičke. Mňa už svrbel jazyk, keď tu na predrečnička dala otázku. Je to vec učiteľa, do akej miery dostane žiak sebavedomie. Myslím si, že to značnej miery. A máme, kolega mal aj taký výskum, ako je vzťah k predmetu. A myslím, že keby chcel, mohol by zareagovať, až by bol čas, vzadu sedí, pozná ten výskum dobre. Je to skutočne smerodatné. No viete, a pán Hejný odišiel zo Slovenska ku vám asi preto, že nenašiel veľkú, viem, niečo okolo toho podporu pre svoju matematiku. A chýba možno výskum, ktorý by dokázal, že tá matematika jeho naozaj tam patrí a že nalievať dieťaťu sebavedomie, zvídavosť, jak hovoríte, to je to, čo ho podrží. Ja bych chcel ešte dva drobúčky dotazy, jestli dokážete rýchle odpovedieť. Mne to zajímá. Týká sa to jenom matematiky, anebo sa to objevilo i třeba u vlastně slovenského jazyka, nebo českého jazyka, nebo jako jazyka, takhle, když to řeknu obecněji, ten efekt, anebo, jo, a stačí stručná odpověď, ano, ne, nebo, a potom, jestli to je vždycky, jestli to jsou výsledky toho, jenom toho plošného testování, který je taky vlastně jako zatížený nějakou nervozitou těch žáků, anebo je tam i nějaká, jako dejme tomu, korelace s těmi známkami od toho učitele, který přece jenom toho žáka zná a ví, že i když je třeba nervózní, že to umí, nebo tak něco, jo, že to může nějak penzovať. Tak, to je veľmi stručne len, objavilo sa to aj v iných predmetoch, ale v matematike bol ten vplyv najsilnejší.
Čo sa týka merania PISA, nie je dôvod, aby tí žiaci boli nervózni, pretože to sa nevyhodnocuje spätne na žiaka. Dokonca ani na školy. Takže čo sa týka tých medzinárodných meraní, tam dôvod na nervozitu ako taký nie je. Tam sa skôr hľadajú vzťahy medzi tým, čo povedal v dotazníku a tým, ako bol schopný zvládnuť testové zošity. Tak ja moc ďakujem. Ďakujem i publiku, že sa pustilo do palčivých diskuzí.